7. mája sme si aj vo Vranove pripomenuli 70 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny. Občania mesta sa už tradične zišli na námestí Slobody, kde si uctili okrúhle výročie konca vojny pri pamätníku SNP. Účastníci slávnosti sa neskôr presunuli do Mestského domu kultúry, kde ich čakal spomienkový program, ktorý pripravila štátna správa v spolupráci s mestom a mestskými inštitúciami. Hlavným iniciátorom pietného aktu bol prednosta okresného úradu Pavol Molčan. Druhá svetová vojna aj na tých dokumentoch, ktoré tu odzneli, alebo ktoré sme videli, tak jednoznačne a nespochybniteľne dokazuje to, že druhá svetová vojna neobyšla ani náš okres a konkrétne aj jednotlivé dediny a nielen dediny, aj konkrétne rodiny. A bolo to dokumentované na tých jednotlivých osudoch konkrétnych ľudí z našho okresu, z našich dedín, z našich miest. V kontexte toho, čo sa dnes deje, či už na Ukrajine, alebo vôbec vo svete, tak tieto udalosti si určite treba pripomínať. Žijme preto s pokorou, aby sa tieto dejiny už nikdy neopakovali.